No, tento tábor je super. No, je veľmi super, pretože chodíme na všelijaké atrakcie. Vždy po obede. A je tu aj super automat. Je tu napríklad čaj, espresso, čokoláda a extra predvoľba cukor. No, včera sme napríklad boli v Lanolande. A zajtra pôjdeme na laser show. A ja osobne som to prekonal bez padnutia. Z tohto si berte príklad. No, je to veľmi super, pretože tu máme super lektorov. Áno, a myslím, že v piatok pôjdeme do medickej záhrady. Veľa som sa to naučil. Pardon, medická záhrada sa zrušila. Pôjdeme do Jurského parku. Horského parku. Tak som sa trošku pomýlil. To nevadí. A odporučili by ste tento tábor aj ostatným? No jasné. No jasné. A dúfam, Je to čiste z Nemecka. Títo lektori vedia po každom jazyku